tu, kde sa vzala, tam sa vzala, postaví sa jej zrazu do cesty starenka. Maruška sa jej pekne krásne pozdravila, starka jej zaďakovala a vidiac ju uplakanú, opýtala sa, prečo plače. Starenka, načože vám to mám rozprávať, keď vy mne aj tak nemôžete pomôcť, odpovedala Maruška. No len mi to povedz, dievčička, azda ti budem vedieť voľajakú radu. Kde sú šediny, tam bývajú i dobré rady, vravela jej starka. Maruška starkej všetko rozpovedala a naostatok dodala plačky, že nechce byť kráľovnou a len to si žiada, aby sa otec presvedčil, že ho má naozaj veľmi rada. Starka Maruške verila, vedela už popredku, čo jej bude Maruška vravieť, lebo to bola múdra žena, veštica. Starenka zobrala Marušku za ruku a spýtala sa jej, či by nemala vôľu ísť k nej do služby. Maruška na skutku pristala, že pôjde, veď nemala kde hlavu skloniť. Múdra žena ju zaviedla do svojej lesnej chyže a tam ju najprv nachovala. Maruške sa to zišlo, lebo už bola aj hladná, aj smedná. Keď sa najedla, napila, spýtala sa jej starka. Či ty vieš ovce pásť? Či ich vieš podojiť? Či vieš priasť a plátno tkať? Neviem, povedala Maruška.